Hola, buenos días, vítam vás. Predstavím vám video online jazykovej školy Španielčina online. Keď sa pozrite na naše video, budete mať možnosť na to, aby ste videli, ako vyzerá prvá hodina španielského jazyka pre začiatočníkov. Keďže sa sústredíme na komunikáciu, po tomto videu už budete vedieť základné vety po španielsky. V prvom rade vám vysvetlím, ako fungujú online hodiny. Nič iné nepotrebujete, len program Skype, ktorý si môžete stiahnuť úplne zadarmo a samozrejme internetové pripojenie. Online výuka je veľmi praktická, veď nemusíte vynaložiť viac času na učenie ako napríklad dochádzka do jazykovej školy, len toľko, koľko ste plánovali pôvodne. Môžete mať hodinu ráno, pred prácou, obednejšej prestávke alebo večer na gauči. Ešte stále váhate? Pozrite sa na video. Manos a la obra? Poďme na to. Na začiatku sa predstavíme. Presentación. Hola, ¿qué tal? Bien, muy bien. Normal, regular, mal, muy mal. Hola, ¿qué tal? Ahoj, ako sa máš? Bien, muy bien. Dobre, veľmi dobre. Normal, regular, normálne. Mal, muy mal, zle, veľmi zle. Me llamo Katka. ¿Cómo te llamas? Me llamo, soy, mi nombre es. Me llamo Katka, volám sa Katka. ¿Cómo te llamas? Ako sa voláš? Na túto otázku môžeme odpovedať následovne. Me llamo, volám sa, soy, som, mi nombre es, moje meno je a poviete vaše meno. Datos personales. Osobné údaje. Soy profesora. ¿A qué te dedicas? ¿Qué haces? Soy. Trabajo de. Soy profesora. Som profesorka. ¿A qué te dedicas? Čomu sa venuješ? ¿Qué haces? Čo robíš? Odpoveď môže byť soy, som, trabajo de, pracujem ako a poviete vaše povolenie. Vivo en Eslovaquia. ¿Dónde vives? Vivo en Eslovaquia, bývam na Slovensku. Donde vives? Kde žiješ? Kde bývaš? Vivo en, bývam. Pozrite sa na otázku. Donde? Kde? A na odpoveď, kde máme predložku en. Na v. Soy de Eslovaquia. ¿De dónde eres? Soy de. Soy de Eslovaquia, som zo Slovenska. De donde eres, odkiaľ si. Soy de, som z. Teraz v otázke máme de donde, čiže odkiaľ, a v odpovedi máme predložku de, zo. ¿Tienes correo electrónico? ¿Tienes móvil? Sí, mi número es el. Sí, es Španielčina online 1@gmail.com. Máš e-mailovú adresu? ¿Tienes correo electrónico? Máš mobil? ¿Tienes móvil? Áno, moje číslo je, sí, mi número es el. Áno, sí. Pozrime sa na dva charaktery po španielsky. Zavináč je arroba a bodka je punto. Saludar, despedirse. Saludos, pozdraví. Hola, buenos días, buenas tardes, buenas noches. Hola, ahoj, buenos días, dobrý deň, dobré ráno. Buenas tardes, dobrý deň, dobré popoludnie. Buenas noches, dobrý večer, dobrú noc. Treba vedieť, že tieto pozdravy slúžia aj na formálne, aj na informálne situácie. Všimnite si rozdiel medzi buenos, buenas v španielčine existuje mužský a ženský rod a prídavné mená sa skloňujú podľa rodu podstatného mena. Adiós, hasta luego, hasta pronto, hasta mañana. Adiós s Bohom, hasta luego, uvidím sa neskôr, hasta pronto, do skorého videnia, dovidenia, hasta mañana, uvidíme sa zajtra.
expresiones de cortesía, stvorilostné výrazy. Gracias, muchas gracias, por favor, perdón, lo siento, ¿podrías hablar más lento, por favor? ¿Podrías repetirlo, por favor? No hablo español. Hablo un poco de español. Gracias, ďakujem, muchas gracias, ďakujem pekne, por favor, prosím, perdón, prepáčte, lo siento, ľutujem. ¿Podrías hablar más lento, por favor? Mohol by si hovoriť pomalšie, prosím? ¿Podrías repetirlo, por favor? Mohol by si to zopakovať, prosím? No hablo español, nehovorím po španielsky, hablo un poco de español, len málo hovorím po španielsky. Asi toľko by sme prebrali na prvej časti hodiny, potom by nasledovala abeceda, výslovnosť, čísla a profesie. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám páčila online hodina. Keby ste mali akúkoľvek otázku, neváhajte a napíšte nám, alebo pozrite sa na našu webovú stránku pre viac informácií. Tešíme sa na vás.